Gdzie to? Jak świni chodzi. Pewnie. Dúfam. Pevne v tom verím, že trikrát nedostane pegu, bo ja umrem. Fakt. Rihu. Chutná, ne? To je brutál. To je fajnotka do piči. No a ešte. Ale tam, že to chcem vychutnať. No veď kľudne si vychutnaj, pošlem ti link na YouTube, dobre? Čo ti na tom chutí? Porozprávaj nám. To je otrasné. Ale farebná. Je to také modré. To je na také to domáce mrkanie. Aha. To najlepšie. You can drink and eat and eat. A to je tak geniálna veta. Mňa mi nikdy taká nenapadla. Čo? Tá má oné, o aute, ako esej, že vyhodne, on taký, že it's comfortable, neviem čo, že you can drink and eat and eat. No samozrejme, tak čo od striga čakáš? Ale super to bolo. No tá toto video vynechá. Však on, pre neho je dôležité iba jedenie. Pôjde, tak si to vychutnáva. 5 papierikov si kúčeš. A kde si môžeš kúpiť, bo sme ti vyzbierali peniaze. No, tak. Ale na čo ste mu vyzbierali peniaze? Aha. A to je hanba. No to je hanba, korunáci si strgajú. Ale... No urobil to. Ale no... Tak ja skôrky nemám kobrať, ja si mám poslať ešte Nebrasko, to ti bude lepšie. Ja nebudem vyštovať videa. No stiahneš jeden súbor, urobíš 2 kliky a máš 2 lečo, ten klik. Lebo teraz nemohli byť odpovedať. Ja nebudem potrebovať na to ona vyhrá. Iba veľa vyhrá. Tak ale nemusíme Trošku nie, na ešte. Ale nebudeme inštalovať.